Je slnečné ráno a rodinka ešte spinká. Julinka sa prebúdza a hovorí Tomíkovi. Tomík, ustávaj! Julinka, bolel ma v noci zub. Tatík, maminka. Maminka s tatíkom sa prebudia a počúvajú, ako Julinka kričí hore z izby. Juli, čo sa deje? Tomík, čo sa deje? Tomíka bolí zub. No, detičky, v tom prípade musíme ísť navštíviť pani zubárku. Pôjdem dnes s vami ja. Maminka musí ísť do práce. Tomáško, pekne si umý zubky. Julinka, ty si umý potom zubky tiež. Oblečieme sa, nastúpime do autíčka a pôjdeme ku pani zubárke. Tatík s deťmi už čakajú v čakárni. A na to sa pýta Tomík tatíka. Tatík, bude to bolieť? To nič nie je, Tomík. Že, tatík? Presne tak, Julinka. Nič to nie je, Tomáško. Prídeme dovnútra ku pani doktorke, ona sa ti pozrie na zúbky, pohľadá kas a opraví ho tak, ako minulej Julinke. Môže ísť prvá Julinka, pozrie sa Julinke na zúbky a potom pôjdeš ty, Tomík, dobre? Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň, pani doktorka. Tak, milé deti, čo máte dneska, čo vás bolí? Tatík povie, akú malý noc. No, pani doktorka, Tomáško sa dnes nevyspal. Najskôr sa sťažovali Julinke a ráno nás zobudili, že ho bolí zub. Dohodli sme sa tak, že pôjde najskôr Julinka a potom pôjde Tomík. Dobre? Tak, Julinka, ty už to tu poznáš. Tu mám také umývadielko, tu mám trošku takého vzduchu, tu máme maličku vrtačku, ukáž pusinku, pozrieme sa na zúbky. Tak ako vidím, od minulej návštevy máš krásne zúbky, prekontrolované a môže ísť Tomík. Tak Tomáško, otvor pusinku. Tomík, pekne otvor pusinku, aby sa pani doktorka pozrela na tvoje zúbky. Máš tam kas, potrebuje pani doktorka pohľadať a dierku ti opraviť. Veď sobotu ideme na výlet. Pôjdeme do planetária, z planetária pôjdeme na zmrzlinu a ty si nebudeš môcť dať. Julinka si dá, ja si dám, aj maminka si dá. Ty budeš na nás pozerať. No, tatík má pravdu. Vieš, aké mali zmrzliny, keď som bola na návšteve na výlete? Mali tam, že cibulovú. Takú by si papal, že cibulovú. Neotvorím. Budem viac cibulov. Tomík, pozri na Julinku, ako pekne otvorila pusinku. Veď sme nejakí chlapi. Otvor pusu, pani zubárka sa pozrie, opraví dierku a môžeme ísť domov. Dobre? Dobre, otvorím. No už vidím tú dierku, Tomík. Pekne vydrž, trošku zavrtám a nalepím tam malú blombičku. Tak a máš to za sebou. Super! Tak, detičky, a keďže ste to tak pekne zvládli, tak tu mám pre vás malé prekvapenie. Tu v tom šuplíku, pozrite. Môžete si vybrať každý po jednom lízátku. Ďakujeme, pani zubárka. Prídeme aj na budúce. Dovidenia. Dovidenia. Detičky, musím vás pochváliť. Julinka otvorila pusinku bez kazu a Tomáškovi máme kazik opravený. Pochválim vás pred maminkou. Deti, ja mám dneska pre vás nový príbeh. Viete aký? Aký? Tak ako aj my, keď máme narodeniny, tak aj zvieratka v žltom domčeku majú tiež narodeniny. A čo sa robí na narodeniny? Oslavuje. Áno, presne tak, oslavuje. A čo treba na oslavu? Koláčik. No a ešte? Džúsik. No, to je všetko presne tak. Áno, Julinka, máš pravdu. A to najdôležitejšie, čo treba? Darček. Presne tak, darček.
alebo nejaké prekvapenie, alebo napríklad len stačilo by pripraviť hostinu, koláčik, aby sme sa zišli, zasmiali sme sa a pooslavovali narodeniny oslávenca. Takže ja vám teraz poviem nový príbeh, ako zvieratka oslavovali narodeniny. Kde bolo, tam bolo, bol raz jeden žltý domček. A v tom domčeku bývala veverička, levík a sloník a ich noví kamaráti Lienka, Lenka, Miška a nová kamarátka Kozička. Miška, ja som taká rada, že sme sa zobudili spolu sme sa zobudili a vieš, čo sa dneska stane? Dneska má predsa narodeniny náš kamarát Sloník. Pššt, musíme byť potichu, aby sme mu pripravili jeho obľúbený pomarančový džúsik. Tento džúsik má Sloník zo všetkého najradšej, ale musíme ísť potichučku spolu do kuchyne a tam pripravíme jeho obľúbený pomarančový džúsik. Tak poď so mnou, poď. Tak Miška, poviem ti, ako to budeme robiť. Musíme byť veľmi potichu, aby sme Sloníka prekvapili. Tu máme v kuchyni hrniec a tu ja ti budem hovoriť, čo budeš nosiť. Dobre? Tu na tento modrý tanierik mi budeš nosiť to, čo ti poviem. Veverička zapla v kuchyni vodu s hrncom a Miška si sadla zatiaľ na stoličku. No, Miška, tak ja som dala vodičku, zapla som sporák a ideme variť, dobre, si pripravená? No, áno. Takže priprav si, trošku tam dáme do toho džusíku jablčiek, dobre, priprav jablčka. Áno, už mám pripravené. No ty si ale rýchla, super, idem sa pozrieť. No, Miško, ale to nie sú jablčka, to sú hrušičky, tak skús ešte ísť pohľadať, dobre? No, dobre, idem pohľadať, už mám. Dobre, idem sa pozrieť. Ale veď to nie sú jablčka, to sú slivky. Miška, skús ešte raz, ja idem zatiaľ sa pozrieť do hrnca. Tak čo, už máš, môžem? Áno. Miška, my takto ten džusík neuvaríme, veď to sú čučoriedky, skús ešte raz. No, idem sa pozrieť, čo si teraz tam dala. Super jablčko, trošku jablčka dáme do hrnca. Tak a už mám, a teraz mi skús pripraviť pomaranče. No ty si ale šikovná, pomaranče už tu mám, super. Tak Miška, ďakujem ti za pomoc a máme darček pre Sloníka, môžeme mu i zagratulovať. Milý Sloník, my ti všetci prajeme všetko len to Počkajte, veď nie je tu naša kamarátka Kozička. Kozička, kde si? Ne. Dobre, ešte, že si prišla. Veverička, môžeš. No tak ešte raz. No, pripravený? Áno. Všetko najlepšie, náš kamarát Sloník. Veľa šťastia, veľa zdravia, aby si bol stále taký usmievavý a veselý, no aby sa ti splnilo všetko, len to, čo si praješ, dobre? Áno. A teraz si pustíme jednu veľmi peknú pesničku, ktorú nám zaspievajú na tvoje narodeniny detičky. Takže pripravený? Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Sloník, veľa šťastia, zdravia. Tak to ja vám moc ďakujem. To ste ma tak prekvapili a idem si teraz rozbaliť ten veľký darček, ktorý ste mi pripravili. Takže pozor! Wow, môj obľúbený pomarančový džúsik. Tak to si poďme všetci dať po poháriku. Ďakujem ešte raz aj za veľmi peknú pesničku. Veľmi ste ma potešili, kamaráti moji. Ďakujem a poďme oslavovať. Deti,
rýchlo do postele a spinkať, pretože zajtra máme s maminkou pre vás prekvapenie. Ideme na ďalší z našich výletov. Tatík, a kam? Kam? No, to je také prekvapenie a nie som si moc istý, či vám to môžem povedať. Idem sa opýtať maminky, počkajte. Maminka, myslíš, že môžem detičkám prezradiť, kam ideme zajtra na výlet? Áno, určite, môžeš. No, dobre, deti, tak my vám to teda prezradíme. Uložte sa do postele a ja vám poviem. Tak my zajtra sme s maminkou naplánovali taký výlet, detičky, že pôjdeme do parku. Ale nebude to hociaký park, ale bude to park, kde bude vláčik, budú tam nejaké zvieratka, dokonca palmy a vodopád. A čítal som, že tam má byť aj nejaká väža. Tešíte sa? Už sa nevieme dočkať. No tak rýchlo spať, nech je skoro ráno. Detičky, vstávať, raňajky sú na stole. Tomík, rýchlo z postele, ideme na výlet. Bežíme na laňajky. Detičky, pekne všetko spapajte. My s maminkou si dáme tiež raňajky, kávičku, vy si dáte džúsik a môžeme vyraziť autíčkom do parku. Autíčko pripravené, deti nasadať a vyrážame. Wow, je tu húpačka. Môžeme ísť, prosím. No, ja si myslím, že určite sa môžete ísť trošku pohúpať. Áno, Julinka, dobre som počul, povedala si vodopád. To už bude za nami ten park. Poďme rýchlo kúpiť si lístky. Ahoj rodinka, ahoj deti, vítajte v našom parku. Zakúpte si lístky a môžete vojsť bránou. Wow, deti, pozrite, do takého tunela máme vojsť a budeme v parku? Áno, vojdite do tunela a vyjdete von vodopádom. Vodopád. Deti, idem ako prvý, držte sa pri sebe a držte sa za ruky. Ideme. Vodopád sa zdvihne a rodinka vojde do parku. Už sme tu. Super. Tatík, maminka, rýchlo sem. Ujo vezie tygla. Deti, môžete ísť na vyhliadkovú väžu a môžete sa z veže pozerať, ako doveziem tygra do parku. Tomáško, dávaj pozor, nespadni. Už vezú tygra. Wow, deti, pozrite. A na palme je opica. Už vezie Ujo tygra. Tak, deti, privážam ho a pôjdem nabrať sloníka. Wow, Tomík, vezú slona. Tak, deti, nesiem vám sloníka. Julinka, pozri. Idem sa šmyknúť. Pozerám sa. Detičky, rýchlo z veže dole. Je tu sloník a tiger. Poďte sem, rýchlo, rýchlo. Už idem aj ja. Tatík, pozri, ako sme blízko. Len dávajte pozor, detičky, opatrne. Pozri, vezú opicu. Wow, deti, pozrite, vezú opicu. Maminka, tatík, ďakujeme, že ste nás tu zobrali. Nie je za čo, vymysleli sme parádny výlet, deti. Ešte sa tu popozeráme na vodopád, prezrieme si zvieratka,
Pozrieme sa ešte, ako vláčik bude zvieratka viesť a môžeme ísť domov.